Ale teda, naozaj, klobúk dolu. Ale. Lebo tú indíciu ste rozlúskli úplne perfektne. Prišli ste aj na poštu. A. Vážená, tým sme vás viedli k pošte a prišli ste aj na váhy. A keby ste teda vydedukovali aj to, že v treťom kole sa zbiera niečo, alebo teda robievame to niekedy tak, tak možno by ste o chvíľočku, už by vám to netrvalo dlho, prišli na to, že Michal Hertlík je zberateľom poštových váh. Čože? Zberateľom takéto, poštových váh? Ale boli ste naozaj už len kúsoček. Tak to ste, je unikátne. Už ste to mali rozlúsknuté. A však tá váha je jak... To som si myslel no, aj nie ja. Tá, čo váži listy napríklad, tak... To toto všetko váži. Sú poštové váhy. Áno. To znamená, že listové zásielky správne. Krásne poštové váhy. Toto krásne. Sú, Michal, už unikáty, alebo? Áno, áno. Unikáty, tieto váhy sa používali v každej domácnosti, v každej pošte, v každom úrade pred 70-100 rokmi. Ja ešte tam máme jednu, zhruba podobnú. Koľko ich máte? Lebo asi tu toto je, nie je kompletná zbierka. Tu je na ukážku niekoľko typ tých váh. Môžu byť aj trošku väčšie, ktoré sa už používajú aj na váženie balíkov. Uh-huh. Zbierke, no, momentálne tak okolo 50 kusov. A dávate si záležať na tom, aby to boli naozaj krásne historické kusy? Áno, ako náhle vo svete niekde objavím, že niečo, čo nemám, bola ako zaujímavú, tak ho chce získať, aby aj bola to... zbierka. Tak tam vy oplieskate peniaze. Aj to dávate do poriadku, to znamená, že ich trošku repasujete? Niektoré treba, lebo viac menej chybujú tie tanieriky. Tie sa najčastejšie strácajú. Zberateľov sa často pýtam, prečo to zbierajú, lebo ja to chcem pochopiť, že ak sa vytvára nejaká muzeálna zbierka, dobre. Ale... Som hlavne filatelista. A zhruba pred 15 rokmi som navštívil jedného filatelistu veľmi špičkového. A tam som videl jednu váhu. Ani ma nenapadlo, čo to môže byť. Až teda po dedukcii som zistil, že to je listová váha. A náhodou na burze som potom objavil jednu, tak som si ju kúpil. No ale potom zniplo. A ďalšia, tak 15 rokov zhruba dávam dokopy tie váhy. Zaujímavé bolo to, že keď prišli ku mne meteorologického ústavu, tak hovorím, už keď ste tu, tak poďte sa pozrieť, niečo vám ukážem. Tak ten pán z tej inštitúcie skoro spadol, hneď zoral foťák, fotil, že toto musím ukázať ako svojim kolegom. A je to aj dosť presné, tie váhy? Áno, alebo... ja to dodneska používam. A prosím vás, vy to máte zakalibrované dokonca. Čo na tom vážite? Ja každý deň posielam listy filatelistom. Každý jeden deň. A na to tam prevážite? Dám. Áno, každý jeden list tam položím, dám, napíšem si, koľko už ide na poštu. Dobre tomu rozumieme, že to kupujete z celého sveta rôzne. Áno. Čo je Anglicko, Amerika. Čo taká váha môže stáť, lebo to asi není celkom lacný špás. Není to nejako veľmi drahé, lebo stalo sa mi na burze, že som išiel kúpiť, že toto by som si chcel kúpiť. A viete, čo to je? Predávajúci nevedel, že čo to predáva. Ale tak, není sú ceny vysoké, od 5 eur do tých 100. Opýtam sa inak. Myslíte si, keďže už kompletizujete zbierku, alebo máte teda tie kvalitné kusy, že ide trošku ich cena hore? Naberajú na cenu? Ja si myslím, že pôjde, lebo každým rokom je toho menej a menej, sa to znehodnotí. Máte 50. Predpokladajme, že sa bude zbierka rozširovať. Otázka potom je, že čo s tým? Ale tak to je taká pekná vec, že to každé múzeum by zobralo. A myslíte si, že raz to skončí v múzeu? Myslím si, že áno. Pýtal som sa aj poštovom múzeu v Banskej Bystrici, že majú pár kúskov, ale toľko nemajú. Lebo takže, viete, ak toto skončí v múzeu, tak tam skončí aj vaše meno, možno aj vaša fotka, že táto zbierka pochádza od Michala Hertlíka, zberateľa filatelistu, ale hlavne zberateľa takýchto poštových váh. Áno. Ďakujem vám. Ohromné. Všetko dobré vám.